Áno, už som tam, jasné. Krásny deň, ráno, večer, noc. Neviem, kedy to budete pozerať, milí priatelia, ale som opäť u Miňa, môjho kamaráta v Gigacomputeri v Banskej Bystrici, čo som na takom tom nejakom úvodnom stretnutí povedal, že keď som v Bystrici, nikdy Gigacomputer neobídem a mi na zišla taká, bolo to ono trošku vzájomné s tým Miňom, Staníkom, že čo keby sme tak trošku, lebo ja som laik, ja sa vám priznám, ja som absolútny laik, to len moja dcéra Zuzka, tá hovorila ešte aj s mojou manželkou, aj staršou dcerou Kristínkou, sa zhodli v tom, že no tatino, to je taký, že len nech to bliká, len nech to svieti, nech to vydáva zvuky a to sú pre týchto. A čím sme starší, tým drahšie sú tie hračky pre nás, priznajme si, hej. Ale taká myšlienka nás napadla s Miňom, že čo ako laik, ktorý sa vôbec nevyzná v nejakých parametroch a ITčka, čo ja viem v čom všetkom, že čo keby som povedal svoj názor na isté veci, ktoré Miňo v Gigacomputeri aj so svojím skvelým tímom ponúka vám konečným spotrebiteľom. Tak ja som sa dal na to nahovoriť, hovorím, ja som rád vyskúšať všetko, čo je nové, napriek môjmu 51-ročnému veku, hrám sa ďalej, tak skúsme začať. Ja chcem dopredu povedať jednu vec, priatelia, ja nebudem návod na použitie, ten si nájdete niekde na iných stránkach, nebudem ani hovoriť nejak o parametroch týchto hračiek v úvodzovkách, to si nájdete tiež na internete. Ja len poviem svoj názor. Dostal som zo pár vecí od Gigacomputeru, aby som si ich vyskúšal v praxi. A viete, že to je najlepšia vec na svete. Vyskúšať si veci v praxi, ohmatať si ich, lebo ako sa vraví, darmo budete dieťaťu hovoriť, že tohto sa nedotýkaj, lebo táto platňa je žeravá a strašne páli. Kým sa to dieťa tej platne nedotkne, tak nevie, čo je to popáliť sa. Kým človek nezoberie do rúk veci, kým si to nevyskúša. Ja viem, že nie každý má na to možnosť, hej. Aj keď už teraz je obchod taký, že niečo si zoberiete domov a do 7 dní to môžete neporušenom obale vrátiť nazad, keď nie ste spokojní. Ale teraz som tu na to ja, aby som vám povedal o týchto hračkách, tak také prvé lastovičky, ktoré mi boli zverené do mojich grambľavých rúk, boli takéto čudá, lebo nie všetko si už človek, a hlavne čím ste starší, pamätá, tak niekedy je to dobré zachytiť, hej? Zachytiť to okamih života chcený a možno niekedy aj čaro nechceného je úžasné. A na to vymysleli takéto čudá a tie sa čím ďalej tým viac zdokonalujú, hej? Napríklad voľakedy, keď sme boli mladší a chlapci ešte, tak v tejto veľkosti boli také zapalovače zhruba. Aj to na benzín a tu trčal knôt a to si otvorili a sme si tie Bystrice, Bystrice, vidíte, aký to symbol, hej, zapalovali a toť to čudo HDčková kamera. Neuveriteľná vec, keby ste ju poťažkali v ruke aj s baterkou, no naozaj chlebíček so šunkou je ťažší, ja vravím, ale tie parametre, o ktorých to vy si prečítate, naštudujete, sú neuveriteľné. Ako sa to všetko miniaturizuje. A má to všetko, čo taká kamera má. Ja keď som si pred asi 15 rokmi kupoval, nebudem hovoriť značku, to je jedno, kameru a dal som za ňu strašné peniaze, nekresťanské. Teraz, keby som ju, to už tak do múzea, ešte to bola na kazety a no, nehovoriac, tak vývoj nezastavíte. No, čo si o tomto výrobku, o tejto malej kamerke, kompaktnej, do ruky pasujúcej, hej, má to všetko, čo to má mať, otvoríte si, otočný displej to má, komfortná je, zoom to má veľmi kvalitný, je to v HDčkovej kvalite, nehovoriac o tom, že má to vnútornú pamäť nejakých 128 MB, ale to je na to, aby ste si to na mieste odskúšali a pozreli. Ale podporuje to microSD karty a na tie natočíte, či aké to, áno,
Na to, nie microSD karty, normálne karty, má to adaptér, normálne kartu na to až 32 gigovú a na to už natočíte 32 deleno 2, zhruba priemerne 16 filmov si na to natočíte, celovečerných, kvalitných, potom keď budete chcieť obsadíte. Hej, má to podporu blesku, má to aj svetielko, to znamená, že aj trošku za menej priaznivých svetelných podmienok to točí vo vysokej kvalite. Dokonca môj sused, som ho zavolal, poď sem, pozri sa, čo má. Môj sused Miro Kovařík z Malinova, bývalý skvelý brankár Interu, potom FC Bazilej a teraz je trénerom brankárov v Interi, tak on si jednu takúto okamžite zobral pre seba a verte, nosí ju stále v aute so sebou a točí si tréningy od žiačikov malých brankárskych nádejí až po mužov brankárov, tak si točí tréningy, točí si zápasy a potom to s nimi analyzuje. Je to fantastická vec, do auta, všade do vrecka dáte to. Ak nie ste príliš nároční, že filmomoli, teda, alebo režiséri rangu, hej, Juraja Jakubiska, tak vrele odporúčam. Ja som sa takisto rozhodol takúto kamerku si kúpiť v gigakomputeri. Budem ju stále nosiť v aute, nikdy neviete, čo sa zomelie, kedy ju budete potrebovať. A len si tak točiť. Takže toto naozaj za tú cenu, ktorú vám neprezradím, tú cenu, ja si vás natočím, počkaj, ja to kamerám. Ale vy ste tam v tom objektíve, to je úžasné. Za tú cenu, za ktorú ju Gigakomputer ponúka, čo si zistíte na ich stránke www.gigacomputer.sk, alebo prídete osobne do Bystrice, tak ja si myslím, že to je šialená cena, za ktorú ju ponúkajú, za takúto úžasnú vec. No, ale má tu brata. Toto je, ešte vám musím povedať, že Digimio sa to volá. Keď si budete pýtať, tak pýtajte si Digimio. To, čo Tuli tam hovoril o tom, že to mal chvíľočku u seba a vyskúšal si to. Odporúčam. Naozaj pre nenáročných kameramanov skvelá vec. A môžete, ja by som to ešte aj tak, že keď máte také deti okolo po tých 10 rokoch, oni sú zdatnejšie ako my, to mi je úplne jasné, ale že tak sa dať, že rodičov niekedy natáčať, čo? Tak ako pristihovať ich v takých chvíľach, no tomu by som sa tiež nebránil. Takže hovorím ale má tu brata, má tu iPtek, je to úžasná vec. Toto už není HD, toto už je Full HD. To už má trošku iné parametre, aj trošku inú cenu, ale zasa nie je tá cena, zistíte si ju, hovorím na stránkach toho gigakomputeru, ale čo to má, pozrite sa. Porovnajte objektívy, hej, tak toto strčíme. To znamená, že toto Full HDčko je úžasné v tom, že už tie svetelné podmienky nemusia byť len zhoršené, môžu byť aj zašera dokonca, aj keď už súmrak padne na krajinu. Ešte stále to robí krásne, skvelé obrázky, je to kompaktnejšia kamerka, pekne sadne do ruky, ale som ju otvoril, pozrite sa. Aj zvukovo ste počuli. Je to kompaktnejšia kamerka, je to opäť na tie SD karty, tiež to má až do tých 32 GB, no ale s týmto sa robia už naozaj už také, by som povedal, že pozerateľné aj v televízii. Keby ste čosi natočili, len tak, či už náhodne, alebo nápoky a to posunuli nejakej, či už komerčnej, alebo verejnoprávnej televízii, tak by sa za to nemusel nikto hanbiť, nebolo by to ani roztrasené, ani rozmazané. Skutočne robí to krásne zábery, robí to krásne obrázky a je taká, pozrite sa, úžasná. Ja to tak urobím 3D teraz, aby ste videli, že takto kol dokola. Vravím, je to na kartu, čo je úžasné, nemusíte kadejaké pásky, nemusíte to kedykoľvek si tú kartičku dáte do čítačky alebo do svojho notebooku alebo do písička, okamžite si to môžete stiahnuť, napáliť, no môžete si robiť čo len chcete, hej.
čo len chcete. Je to, má to samozrejme aj toto, nastatívček, to znamená aj sami seba môžete natočiť, alebo len si to tak obrátite proti sebe. Kým to nie je pištol, obracajte si proti sebe, čo len chcete. A táto zbraň je naozaj úžasná, pretože to, čo si vy nezapamätáte, tak toto si to bude pamätať za vás. Tie krásne chvíle, momenty vášho života alebo života vašich blízkych, vašich najdrahších, detvákov, z dovolenky, z čoho chcete, z rybačky, ja neviem, no. A tiež to nie je veľké, nezaberie to miesta. Takže také záverečné rezumé o týchto dvoch čudách, v úvodzovkách čudách, pre menej náročných odporúčam, naozaj odporúčam tento Digimio a pre tých, ktorí už naozaj trošku tie nároky stúpajú, čo sa týka vizuálu a audiovizuálu, tak samozrejme každá má mikrofón zabudovaný stereo dokonca, že bere to stereozvuk. No nič, neváhajte, príďte do Giga Computeru do Bystrice, alebo si teda, jak ste na tých svojich notebookoch a písičkách, ich stránku naklikajte, zistíte si cenu, budete šokovaní tou cenou, za čo ju Giga Computer ponúka. Toť všetko, čo som chcel o týchto dvoch úžasných súrodencoch povedať. Takže majte sa pekne. Ja dúfam, že sa ešte stretneme pri iných, lebo toto je beh na dlhé trate a ja som naozaj poctený Miňom Staníkom a Giga Computerom, že mi toto umožnili skúšať, lebo keby som si ja mal všetko kúpovať, tak žena ma vyhodí, rozvedie sa po 30 rokoch so mnou. Takto aspoň mám tú česť sa podeliť s vami, milí kamaráti, priatelia, o svoje osobné skúsenosti. Ešte raz chcem zopakovať, nie som ani návod na použitie, nie som ani odborník na tieto veci, na to sú iní ľudia, ja som iba herec, komediant, ale so sklonmi k tomu, čo svieti, bliká a tieto dve veci teda blikajú pre budúcnosť. Takže majte sa pekne. No a na záver som slúbil Miňovi, že vždy čo si poviem také na odľahčenie, tak sa dvaja kamaráti stretnú a jeden povie, ty počúvaj, počul si už, vieš čo je to detektor lží? Ten druhý tak smutne skonštatoval, viem, s jedným som sa oženil.